tu vole to po mne páli. Dobre, nechám ťa na pokoj. Dole. Au, to štípkalo. Ja by som myslel, že... Tá tvoja prvá príde. Kámo, keby ja ti mám vyprávať, aké má zážitky so ženami, tak by si tomu neveril. A ver tomu, že voľaké ženské sú horšie jak chlapi. Horšie sa chovajú. Keby si mal s tebu Sanu na pivo volať a začne ti vyprávať moje životné príbehy, tak by si zíral. Hej, čo je toto jaká rušná lokalita?